poprosím pána profesora Jana Slezáka, Centrum experimentálnej medicíny Slovenskej akadémie vied. Vážená pani ministerka, vážené dámy a páni, ja pochádzam z ústavu pre výskum srdca a prakticky celý život profesionálny sa zaoberám srdcovým svalom, hlavne ischémiou myokardu, hypoxiou myokardu, adaptáciou myokardu a ochranou srdca pred ischémiou. Ja vynechám celú dlhú škálu experimentov a vedeckých výsledkov, ktoré za 55 rokov, čo pracujem v tejto profesii, sme dosiahli. Skočím k tej súčasnej situácii. Posledných asi 7 rokov pracujeme na ochrane srdca a kardiovaskulárneho systému pred hydroxylovými radikálmi alebo kyslíkovými radikálmi, ktoré vznikajú po určitej dobe ischémie, kedy srdce nie je dostatočne prekrvené a následne dojde k jeho prekrveniu. V posledných rokoch, asi 7 rokoch, sme zistili, že vzniká veľké množstvo publikácií, ktoré sa zaoberajú molekulárnym vodíkom. Prvé publikácie pochádzali z Japonska, ale prakticky doteraz bolo asi 1000 publikácií publikovaných z celého sveta. Samozrejme, že táto problematika, teda unikátnosť molekulárneho vodíka, upúdala našu pozornosť zvlášť a z našich experimentov a z našich výsledkov vychádza, že skutočne molekulárny vodík má svoje unikátne vlastnosti. Vodík je možné aplikovať rôznym spôsobom. Je to buď v nasýtených roztokoch vodíkom, alebo inhalačnou metódou, tým, že dýchame určité percento vodíka vo vzduchu. A ten efekt býva veľmi dobrý u mnohých ochorení. My sme si vybrali tie kardiovaskulárne ochorenia, ku ktorým patrí infarkt myokardu, zlyhávanie srdca a mozgová porážka prakticky patrí takisto k týmto chorobám. Samozrejme, po dobrých výsledkoch experimentálnych bolo moje prianie aplikovať dobré výsledky do klinickej praxe. Prvé, čo sme začali, bolo, že niekoľko rokov som hľadal pre inhalačnú metódu komoru, kde by pacient, ktorý má zlyhávajúce srdce, alebo pacient, ktorý má mozgovú porážku, mohol byť uložený a mohol by dýchať určité percento vo vzduchu tohoto vodíka. Hyperbaria má svoje zvláštne oprávnenie. Preto som hľadal, kto by mi mohol pripraviť hyperbarickú komoru na mieru, takú, ktorú by sme vedeli správne využiť. Zhodou okolností som sa dostal k firme Konstrukta Defense v Dubnici. To je zbrojárska firma, akciová spoločnosť, štátna akciová spoločnosť, ktorá má skúsenosti s mierne hyperbarickými komorami. Dohodli sme sa, urobili sme projekt. To je jedna časť projektu. Druhá časť projektu sa bude zaoberať zlepšením pooperačného štádia po transplantácii srdca. To znamená, že budeme skúmať odoberanie srdca za prítomnosti vodíka, skladovanie srdca s prítomnosťou vodíka a po implantácii srdca späť u väčších zvierat. U malých zvierat to perfektne funguje. Predtým, než sa to začne aplikovať v humánnej medicíne, je potrebné, aby táto metóda bola overená na väčších zvieratách, by sme zvolili prasata. Ja som veľmi vďačný tomu, že tento projekt bol vyvolaný, tento projekt sa objavil, a ktorý nám umožní, tento projekt nám umožní, aby sme naše výsledky vedeckého výskumu a experimentov preniesli aj do humánnej medicíny. Ďakujem za pozornosť.